Ahojte priatelia, tak pri tomto krátkom videjku by som vám chcel predstaviť autokameru. Konkrétne je to od spoločnosti Nextbase a autokamera GV622. Táto kamerka, ako si teda už vidíte, ja som si už trošku pripravil, čiže vybavil som si ju z krabice, zapojil, nastavil, ale skúsim vám niečo o nej porozprávať. Takto keď ju trošku prechádzam a vidíte, tak ju mám teda zapojenú, samotnú šošovku a mám to urobené cez dátový kábel a tu vidíte, že niečo v podstate asi chýba. Áno, chýba tu držiak, ktorý sa nalepuje na sklo. Ja už som si to aj na sklo nalepil, takže už tú kamerku potom vidíte, ako bude samotná umiestnená. Tento kábel je druhý kábel, ktorý sa nachádza v balení. Je to len taký pomocný dátový kábel, ktorý v podstate používate na v tomto prípade na nastavenie, alebo potom samotný prenos dát, ktoré ste nasnímali touto kamerou, ktoré sa nachádzajú na vašej micro SD karte. Keď si tú kamerku trošku skúsim vlastne prejsť, tak samotná kamera má teda ten snímač, tú šošovku. Jedná sa o 8 megapixelovú šošovku, ktorá má svetelnosť f1.3. Na tejto šošovke sa nachádza už aj polarizačný filter. Tak ako som spomínal, predná šošovka je 8 megapixelová, jedná sa o svetelnú citlivosť f1.3 a uhol do záberu tejto šošovky je 140 stupňov, takže to, čo vlastne vy pozeráte, je 140 stupňový záber. Ďalej, tá kamerka má vlastne tlače do zapnutia a vypnutia, slot na microSD kartu. Spoločnosť Nextbase ponúka pre kamery aj microSD karty v triede V30. Teda, čo sa týka veľkosti tejto karty, tak môže byť 32 GB, 6428. Ja som dokonca použil 256 GB kartu, ktorá už vlastne je zasunutá v slote a stále nám to funguje. To by bolo k tej microSD karte. Samotný displej, keď si takto pozrieme, to nechcem tak, ten displej, tak je to 3-palcový displej, dotykový, plne dotykový displej. Viete si potom vlastne pozastaviť a nastavovať samotný ten displej. A ako som teda už spomenul, tak viete si teda zmeniť aj rozlíšenie, čo sa týka toho nahrávania toho videa, alebo v podstate spustiť stabilizáciu toho nahrávaného videa. Keď sa vrátim späť ešte na tú samotnú kamerku, ju pootáčam, tak je tu vlastne ďalší slot a konektor na pripojenie kamery vlastne zadnej, alebo kamery, ktorá vlastne sa nachádza, alebo teda je pripnutá a vlastne sníma potom priestor vlastne okolo vodiča, čiže samotnú tú kabínu. Niektorí si poviete, že či sa tá kamera napája cez tento horný konektor. Tento horný konektor mám vlastne iba teraz využitý. V tom prípade, keď som ja použil ten držiak, ktorý je namontovaný na aute, tak vlastne na tom držiaku je konektor a tam sa vkladá ten napájací alebo nabíjací kábel. Ale v tomto prípade používam tento konektor, som to mohol ukázať. Čo sa týka samotného toho kábla, vlastne napájacieho, ktorý je v aute, tak konektor je tento istý, je to mini USB konektor a na konci je to vlastne ukončené klasickým nabíjacím konektorom, ktorý sa vkladá do zapalovača. Ako mnohí sme vlastne zvyknutí boli. Samotný kábel, ktorý je vlastne tam vlastne na tomto nabíjacom kábli je 4 metre dĺžka, takže myslím si dostatočná. Ale vráťme sa späť rýchlosti k tej samotnej kamerke. Takže ako som spomenul, tú kameru si viete nastavovať pomocou teda dotykového displeju. Tak samozrejme je tam slovenčina možnosť, je tam systém, že keď vlastne začne sa nahrávať, tak vlastne sa zhasne ten predný displej alebo ostane svietiť. Máte šetrič displeja alebo vám ostane zvýrazňovať iba vašu aktuálnu rýchlosť. Ja používam vypnutý displej a nepotrebujem akože, aby tam teda nič nebolo. Keď si zoberieme, čo asi najviac bude vlastne ľudí zaujímať, je na rozlíšenie videa, ktorým chcete nahrávať, takže vlastne takýmto jednoduchým spôsobom si prepínate videá. Môžete tam mať teda v rozlíšení 4K pri 30 fps
až potom máte 30 fps alebo 60 fps je Full HD video alebo 30 fps. Ja som vlastne všetky videá, ktoré budete mať, tak som nahrával buď 4K 30 fps alebo vo Full HD v 60 fps pri zapnutej stabilizácii. Takže tie videá, ktoré budete vidieť neskôr. Môžete si ešte zvlášť expozíciu nastaviť, alebo akože dĺžka videa 1 minúta, 2, 3 minúty, alebo či chcete mať vlastne pri videu zapnutý zvuk, alebo teda samotný vypnutý zvuk. Jednotným posunutím sa viete dostať na ďalšiu stranu. Tuto si už nastavujete, že čo všetko sa bude nachádzať na vašej nahrávke vlastne v okraji toho videa. Môžete tam mať, že čas, môžete mať GPS, súradnice, rýchlosť, čiže ako rýchlosťou ste išli, alebo pečiatka teda modelu toho kamery. Potom duálne vlastne súbory, to znamená, že keď máte nastavenú prednú aj zadnú kameru, tak sa to vlastne vkláda do videa. HPZ-ku, potom časozber alebo GPS senzor, alebo ešte stabilizáciu obrazu viete nastaviť, buď teda zapnutú, vypnutú. Ja som nechával stále vlastne zapnutú a extrémne počasie znamená, že pri hmle a tak ďalej si to viete ešte viacej teda tú kameru zosúladiť s tým, čo vlastne teda má snímať. Ja by som tu skúsil sa ešte preklikať trošku vám a ukážem vám, že vlastne pripojenie samotnej aplikácie so smartfónom. Takže v príslušnom obchode si nájdete aplikáciu môj akože Nextbase, či My Nextbase. Kliknete, máte tu vlastne spárovanie. Takže teraz vlastne máme nastavenie, alebo teda už pripojenie samotnej tej kamerky so smartfónom. Ja som si to samozrejme už nachystal, mám to spravené a pripojené. Ja už iba som klikol, že chcem mať nahrávku, ktorá vlastne, aj nahrávky, ktoré sa tam nachádzajú, alebo živé vlastne to prehrávanie. Keď si to zoberieme, tak tu je vlastne živý náhľad, tá kamera, čo teraz v podstate nahráva, to vieme si pozrieť. Keď sa vrátim späť do tej aplikácie, tak v aplikácii tu bude ten živý náhľad za chvíľočku a vieme si tu vlastne kameru alebo pozrieť vlastne všetky oni sa za chvíľku ponaťahujú, tie nahrávky, ktoré v podstate som mal v danej kamere už v podstate nahraté. To bola nejaká fotka urobená, ale už v podstate sa vkladajú. Máte potom možnosť aj tu nejaké uzamknuté video, to znamená, že aby ste sa nedošlo k tomu, že si ho vlastne omylom vlastne vymažete. Tak ako som spomenul, tak všetky tie veci môžeme teda samozrejme sledovať v aplikácii, ktorú máme vlastne vo svojom smartfóne, alebo vieme tu pozerať si aj tie samotné nahrávky priamo vlastne na displeji. Keď máte ten displej spustený, dáte si šipku prehrávania, máte uzamknuté videá, to čo som spomínal, že nie, aby ste si ich náhodou nevymazali, alebo zoznam videí, alebo bolo zoznam fotografií. Takže tu sú tie samotné jednotlivé videá, ktoré si viete prehrávať, alebo pozerať si tie nahrávky, ktoré máte spravené. A potom následne si viete aj vystrihnúť alebo upraviť, alebo dať do koša, alebo si ho teda uzamknúť, tú video, čiže bol chránený proti zápisu. A viete si to video tam samozrejme stiahnuť do svojho smartfónu a tam následne upravať. Takže jednoduchým chcete odstrániť tento súbor, dám, že OK, vlastne samotné video sa odstráni, idem ďalej, skúsime, toto zamkneme, súbor je chránený a tým pádom súbor je chránený, nedá sa nám odstrániť. Dá sa to tak späť, dáme si teda tie chránené, tie súbory a toto je vlastne sú zoznam tých chránených súborov. Samozrejme, keď pred každým odstranením si samozrejme ten súbor treba otvoriť alebo zrušiť to chránenie a potom už ide odstraniť ten súbor. Toto by bola asi teraz takto v rýchlosti predstavená táto kamerka, vlastne autokamera Nextbase 622 GV a ďalej vo videu budete vidieť jednotlivé režimy, ktoré s touto kamerou boli nasnímané. To znamená jazda v
v cykle akože teda dennom a potom nejaký prejazd tunelom alebo nočný režim jazdy. Verím, že táto kamerka mnohým vodičom poslúži pri ich jazde a dopomôže k monitorovaniu situácií, ktoré sa na ceste nachádzajú. Tak ako som vám spomenul, tak vlastne máme to namontované v aute. Tu kamerka sa pripája tým konektormi k tomu držiaku, je to magnetom, pomocou magnetu to drží. A je tu síce trošku viacej káblov, lebo som musel odňať dole vlastne svoju kameru, takže máme tu kábel, ktorý napája tú moju starú kameru a plus kábel, ktorý napája tú novú kamerku, ktorú teraz momentálne testujeme. Tu je ten vlastne konektor s tým káblom, čo som spomínal, že je to v tom držiaku a samotný teda kábel, ktorý je 4 m dlhý, viete odtiaľ to potiahnuť a viete napájať cez cigaretové nabíjanie, to sa to povie klasicky. No a tú kamerku chytíte v podstate a zasuniete a viete si ju pozrieť, nastaviť, tak aby ten záznam bol ideálny pre toho šoféra, tak aby bolo vidieť, čo vlastne má snímať. Takisto si tu samozrejme viem pozrieť v aplikácii, takisto si pozriem ten samotný živý náhľad, tak ako som to už ukazoval predtým, aby som videl, skontroloval si, čo asi tá kamera sníma. Takže viem si to posunúť, ešte aby som mal možno trošku ten predok toho auta svojho plus nasnímané nejaký bok, niečo k tomu. To by som to chcel mať. Skontrolujem a vidíme si v podstate ten záznam, ktorý nám tá kamera ponúka. Toto by bolo asi všetko tej danej kamery. Možno, že ešte teraz skúsim urobiť taký rýchly záznam, že ja som stále mal vypnutý ten mikrofón a ja by som to teraz tu iba prepol a zapnem si zvuk, zapnúť, OK. A teraz späť, síce stojíme na mieste, ale v podstate bude určitý ten záznam aj s tým samotným zvukom, takže dúfam, že mám to spustené správne a kamerka bude nahrávať aj zvuk. Ja za chvíľku naštartujem a posuniem sa a urobím ešte teda záznam taký, že aby bolo počuť ten samotný zvuk, ktorý dokáže tá kamerka nahrať. Teraz v podstate vidíte, že cúvam. Ešte raz spomínam, teraz momentálne sa vlastne nahráva zvuk, ktorý táto kamera sníma pomocou svojich reproduktorov a je to nahrávané pomocou priamo cez tú kamerku.